Tak ako som už spomínal v jednej publikácii, Milan Knížák, výtvarník, performer, vytvoril takú štúdiu, v ktorej sa zameriaval na tramské osady a výtvarné umenie. To znamená, na začiatku to vyzerá, alebo aj dnes, v podstate začiatkom 21. storočia to vyzerá trošku ako nejaká anomália, ale vôbec o anomáliu nejde. Že už v 30. rokoch sa v podstate v Čechách vyprofilovala tramská osada, ktorej členovia boli v podstate kľúčové postavy výtvarného umenia Československa tej doby a v podstate Európy, potážmo sveta. Medzi inými bol tam sochár Vincenc Makovský, maliar kubistický Emil Fila, rôzni prozaici, básnici, architekti a tí vytvárali rôzne kompozície výtvarné v danom teréne, ktoré myslím si, že prekračovali dobu a práve to bol ten priesečník, že mali možnosť výjsť z tej v podstate vtedy už veľkej aglomerácie. Praha medzi vojnami už mohla mať nejakých 800 000 obyvateľov do nejakej periférie a v nej slobodne tvoriť a v podstate odpočívať dokopy. Tak ahojte, chcel by som vám predstaviť Tika, známeho košického historika, nadšenca trampingu, trampa a človeka, ktorý ja si myslím, že je najviac povolaný niečo povedať o východoslovenskom trampingu a vôbec o trampingu. A my sa momentálne nachádzame na Zádieli. Zádiel má tiež svoju nejakú históriu v zmysle nejakého ľudského obydlí, prírodného charakteru a potom aj tú tramsku. Ale mňa by zaujímalo, Tik, aká je história trampingu vôbec a ako sa to potom možno časom a v histórii dostalo na východné Slovensko. Áno. No, keď tak len siahnuť do histórie, úplne začiatky trampingu, tak vie sa o tom, že tramping vznikal niekde v Čechách okolí Prahy a pôvode tých riek, ktoré tam na blízku tečú. Keď po skončení prvej svetovej vojny v roku 1918 sa vracali mladí muži aj z vojny a začal sa taký ten normalizovaný život. A keďže všetci akože nemali ani možnosť, ani čas, niekde chodili na nejaké veľké výlety, keďže ešte vtedy sa v sobotu pracovalo, takže až v sobotu popoludní sa mohlo niekde chodiť, tak začali chodiť do prírody. V tom čase už boli nejaké organizácie ako Scouting, alebo Liga lesnej múdrosti, alebo telovýchovné organizácie, ale mladí muži, keď mali nejakých treba 16 a viac, tak už im začala vadiť tá organizovanosť, prípadne nedostatok dievčat na blízku, lebo scouting bol delený, tak sa rozhodli, že začnú chodiť do lesa s tými svojimi nadobudnutými skúsenostiami aj tak na víkend. Samozrejme nejaké vybavenie mali, skúsenosti mali, takže sa pobrali niekde do lesov, jak som povedal, v sobotu popoludní a až do nedele. No a tak vznikali základy trampingu. Vtedy sa im nehovorilo samozrejme ani oni sami sebe, že trampy, pretože oni vlastne boli akože skauti bez organizácie, to znamená, im sa hovorilo, že divokí skauti, že akože na vlastnú pes chodia. A toto slovo divocí skauti, zrejme po česky, vydržalo niekoľko rokov, kým sa mi dostala do knižky od Kerouaka Na ceste, kde je spomenuté slovo tramp. Oni toto slovo prevzali za svoje, že tulák, a v Čechách sa to vyslovuje ako tramp a na Slovensku väčšinou ostalo vidieť tam ten anglický nedobre prepísaný, že Trump. Takže, keď sa môžem spýtať na postavu hobov, vedel by si nám vysvetliť, čo to je ten hobov? Hobov to je niečo, by som presne povedal, že tulák. Už bez ohľadu na to, že či to má taký význam v Amerike, že tulák takmer bezdomovec, hej, alebo tulák, ktorý vo voľnom čase sa túla. Hobov boli, myslím, ešte špeciálne označovaný typ, ktorí sa presúvali vlakmi.
že nie tí pešiaci, Áno. tak povedať. No, takže keď skrátka už sme mali na Slovensku tú knižku, bola známa, Trumpy sami seba začali nazývať Trumpy a začali v čoraz hojnejšom množstve opúšťať veľkomesto Praha a to okolie, kde toho bolo najviac. Počase vznikli rôzne partie, treba také, že pešiaci, alebo treba takí, ktorí v nedeľu slavovali rieku, že vodácké. A zakladali sa prvé také tábory, by som povedal, týchto určitých skupín ľudí, hej, ktorí si, určite sa to premlelo rôzne. A toto si nazvali akože trumpské osady. Prvá taká najznámejšia osada bola, neviem. Stracená nádeje. Nebola stracená nádeje. Prvé bolo podľa knižky, že tábor žvavých. Aha. A to nie je oficiálne uznané, ale dokumentované je akože stratená nádeje. Skrátené Stracenka, ktorá dodnes funguje a oslavili nedávno svoje krásne výročie. A tak sa to tak šírilo proti prúdu riek a vznikali rôzne dlhé krátkodobé partie na tých osadách, to znamená o tých partiách a na tých miestach sa pestovala taká hudba, v podstate program a šport, volejbal, lukostrelba, no a všeličo možné. Potom tým samozrejme vznikli to vzájomné súťaženie rôznych a tak si užívali mladí ľudia vtedy koncom roka. Vrchnosti to samozrejme ani vtedy sa nepáčilo, takže... A bavíme sa v podstate o tej prvej republike. To sa, hej, jasnačka, to je ako 20. roky treba sa. Áno. V nejakom roku okolo 1930 sa vydal zákon, ktorý zakazoval spoločné táborenie ľudí rôzneho pohlavia bez svadobného papiera. No a sa to vyberalo pokuty a čosi, proti čomu sa teda Trumpy búrili a keďže v tom období už ich bolo veľa, tak zakázal sa spolok na ochranu niečoho a o rok ten zákon akože sa samozrejme potom zrušil. Trumping sa stal v tých 30. rokoch pomerne populárny ako módny výstrelok. To znamená, že aj ľudia, ktorí na Trump pôvodne kvôli prírode a spoločnosti nechodili, začali tam chodiť akože z módy. Takže to je táto stránka veci. Myslím si, že možno by bolo aj zaujímavé, možno dneska si to ani ľudia neuvedomujú, že práve to, čo si povedal, že tá módnosť toho, že dokonca vznikali, viem o nejakých filmoch, videl som, neviem, Trump Bernášek, alebo tak nejak sa to volalo, kde to je v podstate až trošku taký ako apel na to, že sa začali ako vysmievať tomu, že niekto chodí na Trumpa alebo na Trumping len ako keby z nejakého spoločenský vtedy, akože nejaký pop, ako bola to pop, dostalo sa až popovou kultúrou v podstate na nejaký čas. Bolo, áno, tak. Takže aj tak, toto mám poučené. No a potom čo? Potom prišla druhá svetová vojna, oblasti západných Čiech obsadilo Nemecko, alebo nemecká armáda, neskôr aj celé Čechy, Trumping bol ako zakázaný, takže to bolo nebezpečné. No a teraz prejdeme tak postupne na Slovensku, jak sa to šírilo, tak sa to šírilo táto myšlienka aj na Slovensku. A také prvé miesto, kde by sme mali nejaký historický nejaký záznam o tom, že Trumpy sú na Slovensku, aké obdobie? Prvé historicky doložené miesto je po, neviem, či 31 alebo 1933, keď pri Bratislave založili českí Trumpy osadu Waikiki, ktorá sa považuje za prvú osadu. Je to dokumentované aj s fotkami. A tak sa to postupne potom od západu Slovenska šírilo ďalej a ďalej. V neskoršom období, povedzme po 1970 roku, viem, že bol taký zvyk, že slovenskí mladenci išli na základnú vojenskú službu do Čiech a zase českí mladenci na Slovensko, čo vydatne pomohlo tým výmene názorov, kde sa tí Slováci naučili tam a Česi zase sem. Takže máme veľa príkladov, že vlastne aj tu na východnom Slovensku sa o Trumpingu dozvedeli tým,
spôsobom, že boli tam, alebo Česi prišli sem. Postupne od toho 30. roku sa to šírilo na východ Slovenska, konkrétne v Košiciach, kde som ja, tak v roku 70 vznikali prvé tramské osady. Niektoré vydržali aj dodnes. A ako sme zistili v poslednej dobe pri našom pátraní po histórii trampingu, tak vieme o tramskej osade najviac na východ v Stakčine. A oni sa tak zaujímavo boli založení v 1971, pretože jeden člen z nich chodil na veterínu do Košic ako študent a sa mu tá myšlienka zapáčila. Tým pádom, že to nebolo ani organizované, ani jednoliaté, sú tie skupinky tramských osád vlastne aj v menších dedinkách a také rôzne osamotené, lebo každý sa to nejako dozvedel. Samozrejme všetky skupiny a tramské osady, ktoré vznikli, nemuseli vydržať. Väčšinou to bolo tak, že vydržali do základnej vojenskej služby, počas strednej školy a učňoviek. A po vojne už si to tí mladenci rozmysleli, alebo sa oženili a skrátka tramping tak u nich upadol do úzadia. A niektorí potom sa treba z rokov vrátili a zase chodili buď so svojou starou partiou, alebo už s deťmi, alebo pokračuje to dodnes. A je tam taký moment, kde si spomenul taký kuriózny možno prípad, že na východe Slovenska, okrem fakt tej akože veľkej vlny tých 70., 60., 70. rokov a neskôr, tak máme nejakú raritnú osadu, ktorú si hovoril, že v lokalite Tatier niekedy vznikla. Ako to má anamnézu, ako to má históriu? No, pri tom pátraní po histórii východoslovenských tramských osád sme natrafili na informáciu, že šerif libereckej osady Severní Rives prišiel v 36. roku stavať toto zdravotné zariadenie vo Vyšných Hágoch, sanatórium. A zoznámil sa tam s Pražakom a oni dvaja spolu s ďalšími tam pracovníkmi slovenskými založili tramskú osadu Tatran. Oni boli nadšení horolesy a zaujímala ich rukostrelba a ping-pong a takéto športové. Takže popri tej robote, vo svojom voľne samozrejme, sa venovali tomu a tak rozšírili tam tú myšlienku. Prišli ich navštevovať kamaráti z Čiech, takže preto je to zdokumentované, že sú z toho fotky a je v tom zápis ich českej kronike. A tá presná lokalita? Čoho? To je tej osady? Vyšné Hágy. Vyšné Hágy, pretože on tam býval ako pracovník a títo ostatní chodili tam. No v tom 39. jak slovenský štát potom vykázal českých pracovníkov, zrejme osada zanikla, ďalšie informácie nemáme. Aj keď sme sa pokúšali s libereckými tramskými osadami si dopisovať, tak už je tam všade uvedený ako vedúci lukostreleckého oddielu. Jasne. No a keď sa bavíme o tom, ty sa sústreďoval v podstate aj momentálne, ste ukončili a pracovali ste na publikácii, ktoré si spomínal, že trvalo vám dlhšie obdobie na to, aby vznikla, takže ide o dosť mravenčiu a precíznu prácu. Vedel by si nám niečo povedať tak skrátke o tej knižke? No tak knižka nevznikla zo dňa na deň, pretože na rozdiel od niektorých iných publikácií, že urobili tramping treba v Handlovej alebo niekde v Ivanke pri Dunaji, kde sú všetci pokope, tak to je také jednoduchšie. My sme v 2014 roku boli spoluorganizátormi slovensko-českého potlachu a bolo to tu v Čičave pri Vranove nad Topľou. Tam sme chceli s kamarátkou Amazonkou prispieť niečím, čo vieme, a nie pílením dreva trebárs. Tak sme vymysleli, že tam predstavíme svoje materiály, ktoré už máme odtedy nazbierané. Áno. To znamená fotografické, dokumentárne. Ja si trochu tu A sme tam dostali k dispozícii vojenský stán. Áno. Ten vojenský stán sme dosť bohato otapetovali. A chodili tam teda tí navštevníci, obzerali si to a vtedy možno vznikla taká tá myšlienka, že už je toho materiálu pomerne dosť na takú nejakú menšiu knižku. No a odtedy sme sa začali tomu tak intenzívnejšie venovať, oslovovali sme kamarátov na východe Slovenska. Tých osad sme po vode vtedy mali 60, aspoň podľa mena, a nie podľa kontaktov.
A potom sa to pekne krásne rozbiehalo až nakoniec tej publikácii, ktorá vyšla teraz na Vitaniari, v podstate 2024, tam je spracovaných 100 osád. Sme radi, že každý nám vyšiel v ústretí, nikto nás neodmietol, pohľadali staré fotky, zaspomínali si tam, vyhľadali vlajky, domovenky, požičali kroniky na zdokumentovanie. Takže bola to veľmi príjemná taká práca pre nás dvoch nadšencov. A na druhej strane to predsa užieralo čase, lebo urobiť nejaký text z rôznych, keď oni nám dali kroniku, tu máš a rob. Takže skrátka sa to podarilo, poviem tak orientačne, po 10 rokoch. Samozrejme, Amazonka chodí ešte do práce, ja som tiež chodil donedávna, takže popri robote a popri rodine sme to tak robili, ale som rád, že sa podarilo. Nazvali sme tú knihu prvý diel, lebo ten druhý diel, ako sa predpokladalo, bude o Košiciach, ktoré sme schválne vynechali, pretože máme príliš veľa tramských osád a mnohé sú aj také, že veľa o tom nevieme. Takže dúfam, že sa dožijem, kým toto, bo musím, kým to dokončíme. A dúfam, že to aj pôjde lepšie, lebo predsa len je to doma. Máme to v Košiciach, druhých väčšiu kamarátov z tej staršej generácie poznám osobne, takže mi to sa neodmietnú. Ja som si uvedomil, že keď tu príde nejaký novinár o 20 rokov a bude vyzvedať, že jak to tí tvoji dedovia chodili a tak, že to už nie je ono, keď vlastne ja poznám vlastne aj tých najstarších, žijúcich. Takže tak do budúcna. Presne preto aj sme ťa oslovili, vieš, lebo my sme ako keby aj v tej našej osade úplne v niečom objavili možno taký ako, vieš, keď máš špičku ľadovca a ten trafí Titanic a Titanic sa potopí, že v niečom možno táto doba je, lebo čo nás k tomu primelo, akože sa vôbec o to zaujímať, je práve taký priestor, ktorý tí Trumpy vytvorili pre, ako keby, je to aj ako keby určitý životný postoj. Postoj ako keby k prírode, možno postoj ku kamarátstvu, k spoločenstvu. A myslím si, že pre tú nejakú súčasnú dobu je to veľmi dôležité jednak vôbec o tom vedieť, že takéto fenomén existuje a jednak vidieť možno celú tú históriu, že v podstate my už ako keby sledujeme nejaký fenomén, ktorý má viac ako 100 rokov. A to je myslím si, že takým najväčšou výzvou je, že dnes zaznamenať alebo zachytiť práve to, ako keby z prvej ruky. Hej, že, ale to sme vďační, že sme sa v podstate aj s sebou skontaktovali a že sme mohli výjsť vonku, ako sme teraz. Mňa by ešte zaujímalo, že momentálne sme v Zádieli, a aj v Zádieli samotnom sú a boli nejaké tramské osady. Vedel by si nám bližšie niečo k tomu povedať? Tak k Zádielu. Zádielská dolina bola známa už za Rakúsko-Horská. Máme v nejakých starších publikácií tam nejaké popisy a zmienky o tom. To znamená, je to významná turistická oblasť. Áno. My ako Trumpy po nejakom, teda moja generácia po roku 1972, sme sem chodievali a keďže už vtedy tu bolo zakázané hoci kde voľne tábory, tak v podstate na čierno. Áno. Že sme sa niekde zašili tam, alebo na druhú stranu, na planinu. Okrem toho zase sme nemali tu málo prítokov, takže, a málo rovného miesta. Takže áno, chodilo sa tu vždy, ale v podstate len tak ako na víkendy. Skoro každý, aspoň z tých Košičanov, určite pozná Zádielskú dolinu a určite tu treba táboril, alebo bol aspoň na nejakom jednom-dvojdňovom výlete. A dve partie, o ktorých ja viem, čo tu chodievali často, alebo veľmi často, alebo dodnes, tak sa volali Tramská osáda Buffalo po roku 1973 približne a Cheyenne, ktorí budú mať toho roku 40. výročie, čiže po 84. Takže to sú také skupinky, ktorým to utkvelo jaksi trochu viac. O Zádieli je ešte aj taká zmienka, že postavili si tu niekde takú ubytovaciu stavbu, by som povedal. To všeobecne tramsky hovoríme, že chajdu, to znamená nejaká vec na prespanie, ktorá vyzerá tak zvláštne, že sa volá trojuholníková chajda. A to kvôli tomu, že zo svahu bol tak zvalený strom, ktorý vytvoril tú strešnou konštrukciu a na ňu urobili strižku.
Čiže také veľké hačko to bolo. Je to zdokumentované na fotke a zrejme tu chodievali tí, čo chodievali častejšie. Takže dodnes tu chodia trampy, turisti. Je tu problém prísť autom, takže tu si človek prejde po peknej doline. Jasné. Keď by si náhodou možno niečo vypichol, že čím by mohli byť špecifické to miesto, že hovoril si o tom, že áno, je tu krásna príroda, že tu chodia ľudia a turisti. Myslíš si, že aj tie osady alebo tie kmene, ktoré tu ako keby chodili, boli niečím špecifické, boli možno niečím iné? Že to samotné miesto, myslíš, že má aj vplyv na tie osady, ktoré ako keby obývajú alebo pravidelne na to miesto chodia? Neviem to tak akože z toho posúdiť, že aký mali dôvod. Áno. Ale skrátka, určité skupiny ľudí, tí trampské osady, mali svoje obľúbené miesta. A obľúbeným miestom bolo okolie Jahodnej, čo bolo najbližšie a vlastne tí najstarší tam chodili. Potom sa chodilo neskôr na Ružín, niektorí chodili sem. Áno. Ono každý mal nejaké obľúbené miesto, alebo jak sa hovorí, svoj flek, kde sa chodí. My sme napríklad chodili k prameňu svätého Ladislava, čo je v Slovenskom Krase. Čo je taká vyvieračka? To je, áno, tam, kde je vyvieračka. Tam, kde sa skrátka, bolo to ďaleko, hej? Áno. No jedna partia si skrátka našla tu, z nejakého dôvodu, čo teda presne neviem, že chodili najčastejšie tu. Oni zase neboli takí, že by chodili len tu, áno. Lebo my sme sa treba na Vitani jari, jesenom ohni, niekde pod Čivcom alebo na Kráľovej studni s nimi bežne stretávali. Áno. A zase oni robili jednu dobu tzv. Pochod za T.O. Buffalo. To bolo minimálne 5 ročníkov, že vymysleli určitú takú trasu s hlavolamami, prekažkami, hádankami. A prešli sme si to okolie tu, že aby to videli aj tu, čo sa málo ktorí chodia. Ale skončilo to stejne tam na tom ich obľúbenom mieste a tam bol ten večerný táborák. Toto by ma zaujalo, lebo ja som výtvarník, ako venujem sa aj sochám, však možno si aj videl nejaké práce na videách. A pre mňa je veľmi dôležité, vieš, v tej mojej tvorbe to, že idem krajinou, v podstate keď sme boli mali, sme boli deti, tak sme boli skôr takí ako turisti, rodičia nás viedli k tomu. A ja k tomu trampingu a možno aj to priviedlo, že som začal nachádzať rôzne artefakty, rôzne zaujímavé veci. Hej, že či to boli nejaké prírodniny, alebo možno niečo vyhodené, niečo, čo nedáva na prvý pohľad nejakú logiku alebo zmysel. A toto ma práve zaujalo, že tá trampská osada sa teda podľa toho, čo hovoríš, keby rozhodla, že ide nejakým smerom, alebo teda putuje, teda z nejakej, čo to bolo asi zo Sorošky, smerom na Zádiel. A tie súťaže, alebo tie nejaké jednotlivé zastavenia, akú to malo podobu, alebo akú to malo schému? No bolo to rôzne. Väčšinou, keď trochu zabeniem do Čiech, ano. Je tam, že v tom určitom období Prvej republiky tam prišlo, nechcem povedať, do módy, že sa robili športové súťaže. Hej, že sa treba na tom fleku robilo volejbalové ihrisko, alebo sa súťažilo v speve, aj to bola súťaž s oceneniami, alebo sa tam hral, čo ja viem, čo. Tak volejbal je taký známy, hej. Alebo a tento napríklad nohejbal? O tom menej je známe. Je mi známe, že to robia na východe Slovenska, Prešovčania. Áno. Ale z iných lokalít to ako nepoznám. Hej. Lebo niekde som sa len ako... Niekde som čítal, že presne, že tramping bol aj takým ako zdrojom inšpirácie, že neviem to úplne isto, ale že v takej jednej publikácii som sa dočítal, že práve niektoré také športy kuriózne, že ja neviem, že hrali futbal s plnou polnou, hej, že s baglami, alebo hej, také rôzne zaujímavé športy. Takže to bolo presne taká akože nejaká kreativita v podstate, alebo nejaká zabava, že... To si dobre povedal. Kreativita, to znamená, vymyslela to nejaká skupina a buď sa toho chytili ostatní, alebo nie. Áno. Napríklad tu bola taká kreatívna aktivita, že vo februári, keď bol sneh, sa išlo smerom od Sorošky, jak je ten priesmyk hore, sa išlo pešo sem. Áno. Tu sa muselo zísť dole do doliny, tam tu pekne krásne vyliezť hore. Áno. A taborilo sa až tam. A bolo to súťažne na rýchlosť. Hej, to znamená, súťažilo sa.
To znamená, niekto to tak vymyslel, bolo to tu niekoľko rokov a hotovo. Nepatrilo to do kategórie, že na každom ohni. Jasné. Na každom ohni je treba táborák, sú tam popoludí nejaké súťaže, väčšinou hod nožom, sekerou, hod oštiepom, lukostrelba, hod bolasom. Ale čo už si tí miestni vymyslia, napríklad ručkovanie na lane, alebo zlaňovanie, alebo hocičo, to už záviselo na fantázii tých organizátorov. Áno. Hej? Takže mnohé akcie sa rôzne líšili. Bol treba kurací vander, kde sa robili kuracie hody, bol oblek vander, kde chlapi prišli v oblekoch a ženy v parádnych spoločenských šatách. A takto išli lesom? A takto mali, áno, podmienka bola, že už z domu. Takže keď oni vystúpili z autobusa a zašli do reštaurácie Šivec napríklad, lebo akcia bola tam hore pod Šivcom, tak personál si myslí, že svadba. Jak to, že o tom nevedia, hej? No, lebo nevesta tam mala nejaké biele šaty, alebo teda jedna mala biele šaty, tak považovali za nevestu. Tak ale to boli také akcie, čo boli povedzme 1, 2-krát, 3-krát, hej? Áno. Chodom toho roku budú. A niektorí sú také akože tradičné, že prídu tam, niečo sa uvarí, porozprávame, zahráme na gitaru. Áno. A za mojich mladých čas bolo aj, že sme dosť poznávali prírodu a les, čo možno u niektorých nebolo. Možno u niektorých bol ten hlavný zámer, prídem sem a vypijem pivo a zaspievam si a v nedeľu idem domov. Áno. To nebolo také jednoliaté. Jednoliaté, bolo to špecifické. Podľa toho, aká bola partia a k čomu inklinovali, tak si vybrali ten svoj program. Hej. Áno. Alebo keď sú takí mladí, tak podľa zase toho, čo odkúkajú a čo sa im zapáči. Jasné. My sme tu na nedaleko od dá sa povedať, je to chata. No volala sa to reštaurácia Bystrina, alebo chata Bystrina za mladých čias. Áno, a videl som tam na fasáde, čo by si nám k tomu povedal, tam bolo TO, prvé ohne, a nejaký dátum, 1974 asi. 70 rovných. 70. Že, čo to znamená? Prečo to na tej fasáde vieme vidieť a že aký má súvis táto chata s týmto miestom a so zádielom? No, vzhľadom tomu, že som sem veľa nechodil, tak veľa o tom neviem. Ale TO prvé ohne je jedna z prvých košických tramských osád, ktoré vznikli na podnet kamaráta Gaštana, ktorý bol v tramskej osade už v Bratislave už skôr. Áno. A keď on sa presťahoval do Košíc, tak skrátka nejaká skupina týchto ľudí, ktorí už chodievali vonku a ešte buď nechceli, alebo nevedeli, na to tramská osada, tak si hovorili tábornícky klub. A oni boli skrátka významnou súčasťou, aspoň z tých počiatkov, aj keď ich neskorší šerifovia, alebo tí ľudia sa čiatočne samozrejme menili, tak to robil každých 5 rokov pravidelne ich toto. Toto, že prečo je to na stene, to nechápem ako ja, lebo akože bolo takou tramskou obyčajou, že sa nepísalo toto meno nikde. Áno. Že sme to tak vlastne považovali, že niekto na skalu alebo do jaskyne tam napíše, že to je vandalizmus. Však vlastne aj oficiálna literatúra bola o tom, že je to vandalizmus písať meno. Tak neviem prečo. Možno treba, že si to prial majiteľ tu, tej reštaurácie, alebo na nejakú pamiatku. To by mohol vedieť on. Nebýva to zvykom. Áno. Dokonca aj čo bývajú tie tramské totémy, oni to zase máme odkúkané z Ligy lesnej múdrosti, tak tam tiež bývajú nejaké tie symboly, ktoré sú v podstate zmiešaninou rôznych subjektívnych myšlienok autorov, či to viac alebo menej podoba na indiánske alebo čosi. Áno. Takže tam sa nezvykne písať, hej, že skupina Trpaslici alebo tramská osada prvé ohne. Áno. Takže keď tak niekde nájdeš totém, dobre, vieš, chodila tam nejaká partia, nevedno aká. Áno. Takže tomu napisu viac neviem. No tak pán Arbana, môžeme sa spýtať o tom nápise, keby ste nám vedel niečo povedať, že kedy to vzniklo a že prečo tam sú tie prvé ohne tramská osada? Tak kedy tam je datum 12, kedy to dokončil, celú tú stenu robil Vlado Török, šerif prvých ohňov. Áno. No a tam je potom rok založenia tej osady, 1970. Áno. Čiže to bolo vtedy asi koľko? 42 rokov, nie? Dobre hovorím? 50. 52. 50. Nie, 12. 12, áno. Áno. No, tá Vlado už je nebohý, no.
Áno. Chudák, toto ešte po ňom ostalo. Ostalo. A vy ste tu od ktorých rokov? 85. 85. Ako to bolo, keď ste tu prišiel? Už začali vtedy chodiť trampy, alebo... Už chodili aj predtým trampy. Aj predtým trampy. Aj, že bolo to už také miesto, ktoré... Áno, ktoré už bolo tu dlho rokov navštevované. Áno. Počas vašej éry, čo ste tu, tak vidíte, že viacej pribúda tých trampov, alebo skôr to ubúda? Skôr to ubúda, bohužiaľ. A myslíte si, čím to môže byť? Že Mení je sa... taký odliv? Mení sa život, no. Teraz pribúdajú pomníky pri cestách tým mladým. Každý sa ženie za nejakými peniazmi a za všetkým, takže v tom je ten figel. A keď si myslíte, alebo z také svojej perspektívy, bol ste aj vy toho účastní, alebo mal ste skôr kamarátov, ktorí sa tomu venovali? Tá s trampami, ja som tu bol dlho, no však prišli, tak som s nimi komunikoval všetko. Posedel som s nimi, ale ja nejak som sa až tak osobne trampingu nevenoval. Mne to nedovolil čas. Áno. Tá robota. Ja som každý víkend bol tu a oni po víkendoch chodili. Áno. Teda skôr ste ich videli, ako oni sa rekreujú a vy ste bol v práci. Hej. A keby sme sa tak akože možno, aj tých si spomínam možno tie mená, alebo také tých šerifov, alebo tých ľudí, ktorí sú takí dôležití možno pre to miesto, ak niekoho... Tie mená ja si už takto, no, ten z tých čénov ešte poznám, ten Budík. Čo tam, Pinďo, hej. Tak ešte ich tak, ale už ostatných si veľmi nespomínam, bo to už tu sú roky, čo to už oni tu už sú väčšinou dôchodcovia. Áno. A keď môžeme sa spýtať k tej mladej generácii, že vidíte, že niekto možno tak pokračuje v tej linke, dneska sme sa tiež bavili o takých mladých osadách, či je niekto, kto chodí, alebo skôr sú to už len tí starí, ktorí... Tá ešte tí mladí, no tá som hovoril, tá osada, tí potkaní, no a ich je, pokiaľ som ich takto sledoval, tak takých zo 8 chlapcov je tu. Áno. Či je ich viacej, to som sa ich ani nepýtal, ale... Áno. Začínajú aj oni, no to sú už, ale síce mladí, no to sú mladší od nás, ale už sú skoro 30-tnici tiež. Áno. A keď sme tu nasedeli na tomto mieste, je ešte nejaké iné miesto v rámci Zádiela, v rámci doliny, kde chodievali? Už nie. Bolo, ale to už tam prestali chodiť, tu je Lukácha, asi hore 200 metrov. Proste tam už bola tvrdá rezervácia a tam už ich proste nejako... Prestali tam chodiť, takže toto je také gro. Toto jedne ešte tu tak ostalo, lebo tu je prístup verejnosti. Áno. Aby sme vedeli, že možno pre divákov alebo pre ľudí, ktorí nevedia, že prečo sa označujú trampské osady a ako je možno taká chronológia toho, že majú rôzne mená. A potom ešte, tu je moja jedna otázka, že aký je rozdiel medzi možno tými osadami, že prečo napríklad môžu byť aj dvakrát Theo Oregon alebo hej, niečo také. Čo by si nám vysvetlil? A potom možno taká druhá podotázka je tie mená a prezývky, to by ma zajímalo, že ako... Osôb, hej? Osôb, áno. Dobre. Takže tak je to, že už od počiatku sa tie rôzne partie nejak nazývali, hej? Áno. Ako som povedal, že v Čechách to začalo sa nejak nazývať a tie skupiny si dávali mená buď podľa kníh, alebo podľa vtedajších westernov, ktoré boli v móde, alebo podľa niečoho pod veľkou skálou, alebo hocičo. A na Slovensku a za tie časy, čo žijem, že tie názvy tých jednotlivých osád si vlastne každý mohol vybrať ľubovoľne. Hej, tá partia sa dohodla a my sme boli v počiatku, že sme boli Ohio. Hej. Potom sme si povedali, že to nie je celkom ono, že chceli sme niečo slovenské, tak sme hľadali niečo slovenské, kamarát navrhol strieborné jedľa. Hovorí, na tej domovenke na vlajke zde sa to vyšíva, zde sa to vyslovuje, tak sme si sa potom premenovali, alebo zmenili sme si názov na Sosna. Jednak už v Prešove boli 3 sosny a bolo nám to sympatické a na tej našej obľúbenej lúčke asi kol dookola tie borovice sosny. Hej, takže k tomu sme mali blízko, takže konkrétne preto my. No. Ostatné názvy neviem všetko alebo posúdiť, prečo si dali také meno, ale boli buď tieto,
americké štáty, tých je veľa. Potom boli anglické názvy, treba Mad Moon, Ranchery, áno, alebo iné. Goldtal, zaujímavé, Goldtal je po nemecky. Lebo sme hľadali v slovníku, že tal s jedným L a majú to tak na vlajke, hovorím, čo je to za blbosť, ja síce po anglicky neviem, ale som to dosť pátral. A potom mi došlo, že v Rožňave je predsa nemecká menšina, nemecká komunita a bola. Áno. Takže oni si tam dali ako zlaté údolie, ale po nemecky, lebo slovo gól je aj tak, aj tak. Áno. No. Alebo sa nazvalo potom po slovensky, jak my, že napríklad, jak som hovoril, Sosna, alebo Patkani, alebo to je taká novšia osada, alebo Stetson, keď sa im páčili klobúky. Áno. A najmladšia osada, ktorú som sa zoznámil, má je pomenovanie Bastardi, ale som nezistil, že kvôli čomu to Jasné, jasné. A teraz, keby si nám povedal... mena. Áno, k tým menám. Prezývky mien vznikajú dvoma spôsobmi. Poprvé, ako si automaticky, keď Jozefa voláte civilne Ďoďo, alebo Dodo, a Štefana Števo, a Vladimíra Vlado. Takže to je jasné, to rešpektujeme. Poďalšie tam boli príbehy, keď sa stalo niečo veselé a nejaký brept. Poviem príklad. Kamaráti sa rozprávali o zvieratách a jeden povedal vetu: líšky a kuny rovnako pachajú. On chcel povedať zapachajú, hej. A už mu hneď povedali, no pachajú a kamarát je dodnes pachaj. On tú prezývku ako prijal bez problémov. Alebo sme mali kamarátku, ktorá sa pochválila, že pozná všetky rastliny. Takto samozrejme všetci začali skúšať. Tak jej nosili, toto vieš a toto vieš. A ona mi hovorí, tak vieš, najprv mi došli vedomosti, potom mi došla fantázia, tak už ako som musela vymýšľať, že kvietok poľný a strom poľný a poľný. A teraz jej niekto hovorí, že hej, že poľný, pol. A už sa volá nípol. Aha. Takže to slovo z toho poľný. A niečo, čo si niekto dá prezývku a potom sa to zvrtne, je kamarát, ktorý si dal hrdé meno, ja som Kráľovský orol. Kráľovský orol? Áno, tak si dal hrdú prezývku, no tiež nepraktické. A keď boli na jednej akcii a ho tam teda zavolali pri tom táboráku prevziať cenu alebo kvôli niečomu, niekto na to jeho miesto položil vajce. A on sa teraz vrátil a vidí tamto vajce a hovorí, čo s tým vajcom? A oni hovoria, ja neviem, tak ako tu niekto sedel a zniesol vajce, to bola nejaká kvočka. No tak úžasne sa všetci zasmiali a odtedy ho prezývali Kvočka. On sa tomu chudák bránil, hej, lebo je to ďaleko od Kráľovského orla. No ale nakoniec áno, prijal to aj v našej kronike pekne Kvočka s dvojitým V, UO a tak Kvočka sa podpisoval kamarát. A tvoje meno, Tik? Moje meno vzniklo tak nejak, jak to povedať, z viacerých možností. Poprvé, Tibor Kováč, Tik. A po druhé, to je asi to podstatnejšie, že ja som bol pedantný na dodržiavanie času. A keď sme mali skrátka stretnutie našej tramskej osady 6.8., mali sme niekoľko takých klubovní postupne ešte ako napodobenie na skautských čias, tak sme sa tam stretávali raz za občas, raz za týždeň, raz za mesiac a pripravovali sme si, čo ďalej budeme robiť, čo podnikať, čo vyrobíme a kam ideme. A mňa teda jedovalo, že podaktori, naši členovia si chodili o 15 minút, neskôr 20 minút. Už keď sme skrátka, jednak sme mali ceremoniál taký zahajovací, sme si tam zapálili sviečku a on si tam prišiel kľudne. No tak som im to vytýkal, až mi raz jeden niekto povedal, ty si taký ako hodinky, tik-tak. No, takže z toho mi ostalo to tik. No. Takže aj dodnes sa snažím, že keď niekto povie, že 8.30, tak 8.30 a nie 8.50 príde. Takže tak moja prezývka. Áno. Je to jednoduché, pamätateľné. Jasné. No tak mňa napadá už len možno sa spýtať fakt, že z tej takej schémy toho, že keď sme tomu zadieli, možno ešte sa tak fakt ešte tým oblúkom vrátiť, že poznáš aj ako keby možno takú
taký nejaký, hej, že áno, že keď sú nejaké osady, to je ešte taká možná otázka, že tak majú rôzne, okrem toho, také hlavné aktivity, to znamená, si nám spomínal, že sú aj trampy vodáci, sú trampy, ktorí, ja neviem, sa... Ešte indiánske osady a sú. ešte indiánske osady, Viac tým indiánskym áno, to znamená, že tu nás sme tiež, áno, že bolo, lebo párkrát, keď si pamätám, ja som bol malý chlapec, a že som nejak ani neinklinoval k tomu, ani som tomu nerozumel, ale párkrát som tu videl typy, že prečo typy a prečo zádiel. A aký je rozdiel možno medzi indiánmi alebo euroindiánmi a trampami, alebo to je moja otázka. Je tam nejaký vôbec medzi nimi rozdiel? Tak rozdiel medzi nimi je, no situácia z môjho pohľadu je tak, že do približne 86. roku, 1986, sme boli všetci ako trampy. Vtedy sa začali k nám možno dovážať nejaké knižky, ktoré o indiánstve hovorili niečo bližšie k skutočnosti a nie, že akože Winnetou. Aj keď teda Winnetou malo na nás veľký vplyv, aj knižné, aj filmovo. A začali sa tak chlapci o toto viac zaujímať. To znamená, prišli na akciu, už boli oblečení v nejakých trampských košeliach, alebo s čelenkou, alebo dlhé vlasy a podobne. Tak sme ich brali ako kamarátov, však sme ich akože poznali predtým. A niekedy okolo roku 88-89, až tak neviem presne, ich začalo to indiánstvo, jak skratene poviem, zaujímať viac. Vznikali rôzne skupiny, ktoré nerobili to ošatenie a také, že chaotické, že však vyzerám jak indián, ale začali sa o to podrobnejšie zaujímať, že rôzne tieto aktivity. Brali sme ich ako kamarátov, no a to ďalšie štádium bolo toho ich záujmu, že sa začali stavať typka. Tie typka si ako praktické ubytovanie pre viacero ľudí stavali už predtým trampy. Rozdiel bol v tom, že to bolo z zelenej celkoviny, pretože vlastne tá bola k dispozícii, a to naše matere a babky z toho ušili podľa nakresov, ktoré v knižkách sme mali, takéto veľké typy. Indiáni samozrejme začali biele, maľované a čosi, keď sa viac inklinovali a poučili týmto, ale myslím, že nemali sme nikdy problém s tým, že oni sú akože euroindiáni. Euroindiáni už v podstate je, by som povedal, spoločenská organizácia, kde sa tomu vážnejšie venujú. A ináč rozdiel v tomto bol, tiež mohli mať nejaké svoje predstavy a zvyklosti, ktoré nám, ostatným trampom na verejnosti nepredvádzali. Robili sa treba tie indiánske tábory, kde mali tie svoje veci. Poviem aj tak, že bolo ohraničené obdobie, že bude tábor do roku 1900, to znamená všetko nové po roku 1900 sa tam nemalo používať. Čiže nepoužívali ešusy, nepoužívali rádiel a mobily a tak ďalej. Ano. Malo tam byť akože napodobenie tej života Indiánov v tom. Čiže aj oblečenie, aj čosi. Samozrejme museli tam prísť autami a nie takým týmto. Nie koňom? Áno. Takže toto bolo, ale tie tábory sa dlhé roky udržiavali, v súčasnosti nemám prehľad. Takže mnohí boli z tých vtedy, ktorí vychádzali z trampingu, tak povediať. Nejaký ten vzťah prírody iným spôsobom. Tak ako sú treba turisti, pokiaľ to nie sú turisti, že z bodu A do bodu B za určitý čas a to je všetko, sú turisti, čo aj naozaj chodia po prírode pomaly, obzerajú sa. No, takže ja mám úctu k tým euroindiánom, ale majú to takto odlišné, oddelené tie svoje záujmy. Áno. Samozrejme majú oveľa väčšie vedomosti o indiánstve ako my. Áno. Takže ale je možné, že aj tu v tom zadieli, že tie typička tu boli a že oni tu tiež ako keby možno zdieľali možno ten priestor tu na. Áno, presne to mi napadlo už teraz po tvojej otázke, že jak hovoril Milan, takže tu stálo typko. To typko mohlo tu stať aj teraz, alebo donedávna, pretože tí, čo tu chodili tak častejšie, tí Cheyenne boli indiánska osada Cheyenne. Oni majú na vlajke IO, nie TO, trampská osada, ale IO. To znamená, ak uvidíš niekde vlajko, bude tam IO, tak tí členovia inklinujú skôr ku indiánstvu. Boli aj takí, čo boli spočiatku trampská osada, potom sa im zapáčilo to indiánčenie, môj súkromný výraz,
A začali sa zaoberať indiánskymi vecami a sa premenovali na IO. Hej, boli TO supy, potom IO supy. Potom my sme ich rešpektovali, poznali sme, nemal som tým problém. A tuto bolo preto, že oni sem chodili častejšie a mali typko, a som aj videl aj na iných akciách, že priniesli a postavili ho. Takže je možné, že Milan povedal, že to treba stálo aj týždeň, alebo nejakú dlhšiu dobu, však to platno vydrží. Preto tu oni chodili, že vlastne mali typko tu postavené. Hej? Áno. Dokonca v roku nejakom 83. To znamená už hodne pred tým 86, ako som povedal, prišli tie typy až natoľko do módy, že ako je potlachovisko pod Čivcom, tá lúka, kde robíme vítanie jary a jeseníky, máme fotku s 13 typkami veľkými postavenými. Hej? Áno. Najväčší malo priemer 6 metrov, to je viac ako bývačka. Áno. Hej. Tam sa dalo spať tak, že nohami k ohňu a takto, kopa ľudí. Malo to svoje výhody, kto s tým vie narábať, ale že tam treba sa dá aj silvestrovať v tom. Keď tam pri dobrom pri dobrých vedomostiach trenírkovú teplotu robíš. Problém je ten, že poprvé, keď to hlavne namokne, tá plachtovina je hrozne ťažká, my to musíme pešiaci nosiť na chrbte. A druhá vec, čo bol problém na tom potlachovisku, že sa míňali tyče. Hej, že vlastne zohnať rovnú tyč a máš tam ich mať 8 alebo 10, je problém. A potom ti prídu turisti a urobia si to ohník. No. Takže toto bol tiež jeden z dôvodov, že prídeš tam a teraz, aby si prišiel 2 dní skôr a chystal si nejaké tyče a tak. Jasné. A okrem toho však pri nedobrej starostlivosti to niekde splesnivé je tá látka na pivnici a tak. A niektorí si tak zaspomínajú, že máme to niekde doma a možno to prinesiem. Dobre, tak možno len taký ako... Ešte tomu zažiješ. Hej, záver k tejto časti je, že tým pádom takej svojej ako historickej skúsenosti, že zádiel patrí, hej, teda medzi takú tú rodinu tých miest, pre tramping a možno v niečom je špecifický a taký zaujímavý jednak s tou prírodou a jednak možno aj tým osadenstvom, ktoré sa tu... Niečo k tomu, tu jednoducho tým pádom, že je to dolina úzka a nie je tu rovného miesta, veľké trampské akcie nemohli podnikať. Áno. A ešte sa vrátim k tomu typku. Mali sme toho kamaráta Tarzana Dobšinej, ktorý bol ako, by som povedal, funkčne najstarší Tramp v Košiciach. Áno. A on mal svoju osadu nazvanú Čiernonožci. A to je teda indiánsky kmeň. Áno. On sa aj za sociku pokúšal popri tých svojich vedomostiach nejako indiančiť. A on to z nedostatku tých informácií, bolo vidno taký pokus ako systém Vinetu, hej, že si chtajú chlapci pár pierok a indián. A on tu chodieval rád a je možné, že tu mal aj typko aj dlhodobo postavené na nejakej rovinke. To je možno práve tu, kde sedávame. A určite akože Milan o ňom bude vedieť. No. Bolo to také akože amatérske vtedy, hej, že čo som vedel, čo si myslel, čo si mohol dovoliť a jak si to predstavoval chlapec. Ale mám jednu jeho ručne písanú knižku, ktorú zrejme si prekladal, alebo niekto mu prekladal z angličtiny. A tam boli rôzne také pomaly duchovné veci a také tiež veci, ktoré mu nerozumiem. A chcem sa tomu venovať tým svojím spôsobom, jak to on vtedy dokázal. Áno. A ešte možno fakt z krátkosti, že kto bol táto postava, hej? Kto bol Tarzan? A aj si ho spomínal v podstate v tých svojich rozhovoroch s nami, že je niečím unikátne, špecifický, že si spomínal, že tým, ako sa možno, alebo kedy sa venoval týmto veciam. No, on sa prisťahoval do Košíc z Dobšinej a rok presne neviem, by som musel pozrieť, máme nejaké dokumenty o tom. A tu sa snažil kamaráti s nejakými kamarátmi, čo by chodili do prírody, lebo on skrátka vo svojom neskoršom pokročilom veku skoro každý týždeň chodil do Čermela, hej, to je z Košíc najbližšie, takže tam ho tí domáci poznajú. A už od toho počiatku zrejme že to sa to nazvali Čiernonožci, kdežto vtedy boli prvé ohne, bolo Ontario, bolo Starý Havran
Gold Eagle, tie prvé osady, alebo Rasocha, znamená čiastočne slovenské, čiastočne nie. A on si dal indiánske meno. Hej. A jednu dobu, alebo spočiatku, že Blackfoot, Áno, po anglicky. po anglicky. Áno, a potom akože čierne stopy, alebo čiernonožci. Pikoška je taká, že srandisti to volajú po východňarsky brudné laby. A tak skrátka, neviem, či sa naštval alebo nie. A on bol taký akože veľký a mohutný chlap a chodil do Čermela. Neviem, nakoľko bol komunikatívny, ja som z nej nemal také nedobré skúsenosti, ale často sa menila tá partia, alebo s ní našiel presne takú partiu, ako považoval, takže bol tak trochu považovaný za samotára. Áno. Ale chodí veľmi často do lesa, bol ochranca prírody, neváhal tam vynádať niekomu, že tam robil niečo zlé na Alpínke, že rozdáhal bordel. Takže týmto spôsobom bol špecifický, ale určite veľmi úprimný človek ako sledom k lesu a k životu. Pred niekoľkými rokmi, asi v 2018, redaktorka v Slovenskom rozhlase dostala nápad, že niečo o trampingu. Tak teda sa pýtala tam tých pracovníkov a jeden z tých pracovníkov teda o nás vedel, hej, kamarát. Tak povedal, tak jasne, nie je problém, tak zavoláme Trampov do rozhlasového štúdia a urobíme rozhovor. A ona hovorí, no dobre, ale tak jak v Košiciach ako nájdem Trumpa? A on hovorí, žiadny problém, postavíš sa na námestie Osloboditeľov, zakričíš, je tu niekto Trump? Určite sa niekto ozve. Takže tak optimisticky ju povzbudili. Potom jej dal kontakt na nás, ona si našla ďalších kamarátov a urobili hodinovú reláciu Rozhlasový potlach, kde vlastne sa ona vypytuje úplne tie začiatky toho všetkého, neskôr jak hudobné festivaly rozobrala a súčasný tramping, takže je o tom na internete takáto relácia. Rozhlasový potlach sa to volá. Dobre. Takže vrelo odporúčam. Dobre, a ešte možno taký záver tejto časti, pretože plánovali by sme, aby to pokračovalo, takéto rozhovory a dali by sme možno viaceré témy, určite špecifickejšie, napríklad mohli by sme sa venovať košickému trampingu špeciálne, alebo mohli by sme sa venovať len detailnejšie možno tomu východoslovenskému alebo slovenskému. A teraz možno ešte, aby sme vedeli aj odpropagovať možno tú publikáciu, že keby mali diváci záujem alebo Trumpi záujem, ako sa k nej dostanú, alebo ako by vedeli vás nakontaktovať, prípadne osloviť, keby si chceli zakúpiť tú knižku. No. Hovoril si o tom, že áno, že má nejaký rozsah, to znamená, publikovali ste ju a má nejaký obmedzený teda počet výtlačkov, ale práve, že možno teraz by bol dobrá platforma na toto odprezentovať. No tak je to, že knižku, jak som povedal, je to mimo košické, tramping. Ale v podstate regionálne, aby sme možno ozrejmili divákom že je to rozsah teda východného Slovenska. Je to rozsah východného Slovenska, čiže v podstate od Revúcej po Sakčín. Toto sme sa zaoberali, ďalšími oblastiami nie. A odporúčal by som všetkým obrátiť sa treba cez internet na Trampské združenie Severka, ktoré tam má založenú svoju facebookovú stránku, aj takúto mailovú, ale webovú stránku a tam určite bude kontakt, lebo toto, čo nám vyšlo tých 100 kusov, tak v podstate je už takmer všetko rozpredané alebo sľúbené. Áno. Chystá sa druhé vydanie, už rozprávali sme sa tam aj s grafičkou, aj spoluautorkou, že áno, že záujeme aj naďalej. Keď sa to tak vezme, tak 100 kníh sme vydali a 100 trampských osad sme kontaktovali, takže keď každý si jednu kúpi, je to preč. Takže je šanca na to, veľmi odporúčam, Trampské združenie Severka alebo severka.online a tak je šanca. A pokiaľ by niekto bol zvedavý, jak to sa to na východe fungovalo, tak je to tá kniha. Jediná. Svojho druhu. Na východe určite. Tak odporúčame určite všetkým ľuďom, ktorí budú nás sledovať, že aby si pozreli túto stránku a prípadne zakúpili túto knižku.
Tak dnes sme sa stretli s Tikom na úžasnom mieste v Zádieli. Odprezentoval nám vývoj, ako vznikol tramping a ako sa časom dostal na východ, v podstate a ako sa časom dostal až na toto miesto. A sme veľmi radi a šťastní, že sme mohli s ním túto chvíľku stráviť, že sme si mohli dať čaj a najmä, že máme možnosť zachytiť niečo, čo ako keby ako fenomén možno od toho veľmi populárneho obdobia sa ako keby periodicky dostáva do menej populárneho a ja si myslím, že je to stále či populárne alebo nepopulárne, stále autentické. To znamená, ďakujeme za to a dúfame, že to bude mať pokračovanie. Som za. Ahoj. Ahoj.